Vážení priatelia, dovolte, aby sme začali. V prvom rade by som chcel privítať vzácnych hostí. A to pána Lina, splnomocneného veľvyslanca Čínskej ľudovej republiky na Slovensku. Vítam medzi nami aj primátora mesta Vranov, pána inžiniera Jána Ragana. Takisto vítam zástupcov z Ukrajiny, z našej bratskej Ukrajiny, pána Volodiu Alexia. Samozrejme, vítam všetkých ďalších zástupcov jednoty dôchodcov, zástupcov zväzu protifašistických bojovníkov, občanov Zamutova, občanov Slovenska, všetkých komunistov i nekomunistov, sympatizantov. Rovnako vítam poslancov VUC a starostu obce Zamutov, nášho hostiteľa, pána Dudu. V prvom rade by som chcel požiadať pána Lina, splnomocneného veľvyslanca Čínskej ľudovej republiky, aby nám povedal niekoľko slov. Pardon, ospravedlňujem sa. Prosím pána starostu Zamutova, nášho hostiteľa, pána Dudu, o privítanie. Ďakujem veľmi pekne. Takže vážený súdruh predseda, vážené súdružky, vážení súdruhovia, milí hostia, všetkých vás srdečne pozdravujem a vítam vás v našej krásnej obci Zamutov. Vítam vás ako aj starosta obce, aby ste sa cítili v našej obci čo najlepšie. Vítam vás ako majiteľ tohto zariadenia, aby toto stretnutie komunistov prinieslo roku 2020 našich súdruhov, aby mali nad 5%. Takže všetkým vám prajem všetko dobre a krásny, príjemný deň. Ďakujem pekne. Prosím pána primátora mesta Vranov, pána Jána Ragana, o pár slov. Vážení hostia, vážení prítomní, dovolte mi, aby som povedal pár slov v mene svojom, aj v mene poslancov samosprávneho kraja. Je tu so mnou pán Jaroslav Makatúra, starosta obce Malá Domaša a zároveň poslanec samosprávneho kraja. Chcem povedať v našom mene, že sme radi, že ďalší ročník tohto skvelého podujatia sa koná tu, v Zamutove, v našom prešovskom kraji, v okrese Vranov na Topľov, pretože sme región, ktorý má veľké bohatstvo v tom, že máme krásnu prírodu. Máme veľmi dobrých, srdečných, pracovitých, čestných ľudí. Možno nemáme veľa bohatstva v podobe majetkov, v podobe silných fabrik, silnej ekonomiky. Ale naše bohatstvo, a ja hovorím najväčšie, ste vy, ľudia. Naši ľudia, ktorí tu žijú v tomto regióne a ktorí majú svoje ľudské hodnoty. O týchto hodnotách nás presvedčila aj vaša strana, či to bolo v minulosti, či je to dnes. Možno aj napriek tomu, že vaša strana nie je v parlamente, ale prezentuje také hodnoty, ktoré vždy boli vzácne nášmu národu. Pracovitosť, čestnosť, charakterové vlastnosti, ktoré sme si vždy vážili na našich predkoch a vážime si aj na vás, na členoch vašej strany a na vašej strane. Veľmi by som si želal, že by vaša strana raz bola súčasťou parlamentu, pretože dnešné strany, ktoré sú v parlamente, či tie, ktoré vládnu alebo svojej opozícii,
Veľmi často sa im práve hodnoty vytracajú. Stráca sa im obsahový program. Idú len za tým, aby vládli, aby spĺňali očakávania svojich sponzorov, bohatých mecenášov, ktorí financujú, a vôbec im nezáleží na ľuďoch. A vaša strana vždy bola o ľuďoch. A preto si želám, že by sa vašej strane darilo. Prajem vám aj dnes pekný deň, slnečný, aj to počasie vám praje tu na východe, pretože na západe už prší, tak verím, že to splní očakávania, že sa dobre budete cítiť, a všetko dobré vám želám. Ďakujeme pánu primátorovi, a teraz to pôvodné ohlásenie. Prosím pána veľvyslanca Čínskej ľudovej republiky o niekoľko slov. Vážený pán predseda, vážení súdruzi, priatelia, dobrý deň. Ja som veľmi 应斯洛伐克共产党的这个邀请，主席的邀请，在斯洛伐克国庆日，在这个特殊的时间，来到Ramotov这个小镇，当然这是一个非常美丽的小镇，出席斯洛伐克共产主义日活动。 Som veľmi rád pri príležitosti Deň ústavy Slovenskej republiky. Príďte sem na festival komunistov Slovenska za pozvaní pána predseda Hrdlička. Vaše mesto je veľmi krásne. Ďakujem pekne. Prvým, ja chcem predstaviť Slovenskej republiky a Slovenskej republiky 向在场的所有的斯洛伐克共产党和兄弟党派的这个同志们表示我们诚挚的问候。Zo strany komunistické strany Slovenska aj z ako ostatní ako sfére súdružia aj naši bratia. Zo strany komunistické strany Slovenska aj z ako ostatní sfére súdružia aj naši bratia. 中国中华人民共和国刚刚成立的时候，当时的捷克斯洛伐克就是最早承认和同中国建交的国家之一。那么在斯洛伐克，1993年1月1日独立的时候，中国也是最早承认斯洛伐克的国家。 Sice Čína je ďaleko od Slovenska, ale medzi našimi obaja krajinami aj našimi ľuďmi sme mali veľmi hlboké priateľstvo a dobré vzťahy. Pred 69 rokmi, když založila Čínske ľudové republiky, vaša krajina, tedejší bývalý Československá, bol medzi prvým, ktorí uznávali novú Čínu a naviazali s námi diplomatické vzťahy. A rovnako 1. januára 1993, když vaša Slovenská republika bola nejako nezávislá, Čínska ľudová republika aj medzi prvým uznávala nezávislosť Slovenskej republiky. 那么,
我这儿特别要提到的是，在新中国刚刚成立百废待兴的时候，当时的捷克斯特华克向中国派出了大批的专业技术人员，还给我们提供了这个物质援助，那么为新中国的建设和发展做出了自己的贡献，对这一点中国人民是永远不会忘记的。Chcel by som zdôrazniť, že v čase, keď bola Čínska republika založená, v tejto dobe sme boli veľmi chudobní a vaša krajina, Československá, nám do veľkej miery podporovali, vysielali experti, nám ponúkli veľkú podporu. Za tomu ja by som veľmi rád v mene čínskeho ľudu vám všetkým poďakovať. A čínsky ľud za domu nikdy nebude zapomenúť. Všetci to vedia, že je Marxov dánčeň 200-tý. Počas 100-tých rokov, komunistická rozvoja prešla 中国共产党正是这个依靠着马克思主义的科学原理和中国的具体实践相结合，带领中国人民这个打败了帝国主义、封建主义，我们称为这个三座大山的压迫，那么成功的建立了新中国之后，又走出了一条具有中国特色的社会主义道路，所以我们把它称之为这个中国共产党带领中国人民走出了一条从站起来富起来，那么现在还在走向强起来的光辉历程。I si viete, že tento rok si spomíname 200 výročí narodenia Marxu. Komunistická strana Číny, ako politická strana, ktorá je založená na základe marxizmu, sme vykonávali veľmi ťažké súboj aj praxi. Sme spojili takové vedecké teórie marxizmu a s čínskym skutočnosťou a sme vybudovali novú Čínu a aj z toho sme vybudovali socializmus s čínskymi charakterami. A čínsky ľud na čele s vedením čínskej komunistickej strany Číny sme zrealizovali vstávať z chudoby a teraz budeme vítať aj silnejší ako budúcnosť. Čínsky ľud úspešný príklad dokazuje, že komunizmus nie je ako niektorí ľudia očakávajú, že sa dostane k zúfalstvu. Naopak, 共产主义仍然有着这个强大的旺盛的生命力。Úspěšnost Číny ukazuje, že komunismus nie je mrtvá a nebude mrtvá, ako někdo povědá. A právě naopak, budeme mať takovou prosperitu a úspěšné budoucnosti.去年召开的中国共产党第十九次全国代表大会上，中国共产党不仅为中国规划了到本世纪中叶把中国建设成社会主义现代化强国的目标，还提出来要共建人类命运共同体。October 19 roku sa uskutočnil 19. sjazd komunistickej strany Číny.
Na tomto konferencia naša strana vyhlásila okrem plány, čo budeme vybudovať z Číny tak silnejší, moderný krajina do polovica tohoto storočia, aj sme vyhlásili náš sen a náš cieľom, aby sme vybudovali spoločne s ostatnými krajinami také spoločenstvo vzdelané budúcnosti a osudy pre celého ľudstva. 共产党愿意同包括斯洛伐克共产党在内的世界各国政党一样，把我们人类所生活的这个世界建设成为一个持久和平、普遍安全、共同繁荣、开放包容和美丽、美丽清洁的这个世界。 Komunistická strana Číny je presvedčený, je ochotný spoločne úsilím s všetkým politickým stranám vo svete, samozrejme vrátane komunistickej strany Slovenska, vybudovať náš svet takový univerzálny miery a bezpečnostný, bez chudoby, krásny, prosperity svet. 那么，中国共产党将加强同世界上各个政党，包括斯洛伐克共产党的这个交流和合作，那么为人类的进步事业做出更大的贡献。 Budeme spolupracovať so všetkými stranami zo sveta a udelame dobrú činnosť pre ľudu zo celého sveta. 中共中央的总书记、国家主席习近平同志也说过，中国共产党是世界上最大的政党，大家有大的样子，我们愿意在 推动中国自身发展的同时，为世界发展、为人类的进步做出更大的贡献。 Generálny tajomník komunistickej strany Číny pán Xi Jinping povedal, že čínska komunistická strana Číny je najväčším politickou stranou vo svete. Pak mali by sme byť zodpovedná ako najväčší politická strana. Práve chceme ako prostredníctvom ako prospešného rozvoj Číny, aby sme podporovali rozvoj aj ostatných krajín zo sveta. Práve súdruži, tak chcem by som spoločne s vami usilovať o prosperitu a aj prajem dnešný akt čo najúspešnejší. Dobrý deň, prajem.